trošku menšie zaváhanie na tom koši, sa chcem, že nedarilo sa to tam naskrutkovať, našrobovať. Ako to bolo na tej losovacej základni, že neviem, či do pravej strany závit, do ľavej strany závit, ale výsledný čas na pravom terči a ten bol 29-71, ľavý o niečo lepší 28-83, ale pravý výsledný je 29-71. No, všetky ste ženy, ďalší tretí.